hovorím, so sprísnenou kontrolou tukov, glicidov a mastných kyselín. Boli časy, keď som chcela schudnúť na 50 kg. Potom prišli časy, keď som chcela schudnúť na 60. No a teraz chcem schudnúť na 70. A je dobré, keď si človek dáva stále vyššie a vyššie cieľe. Ona a on sú rodina a rodina je láska. Ingrid. Čaute nové, ja vám mám ukázať, ako sa tu cvičí. Čo stará. Dlho si tu? 2 mesiace. Som Kristina, ale každý mi hovorí, že Krista. Zase si všetko zožrala. Ja som Anita. Krista, čau. Dáme sa do pozície Grand Plie. Nádych. 4, 3, 2, 1. Výdych. Dnes chudneme tak spolu a zajtra pridám 0,25 a o mesiac naša hmotnosť nepoletí do nebies. Som magistra Miriam Nováková, vaša koučka chututia. Strávime spolu ťažké, ale nezabudnutelné chvíle. Veď ja som predsa tvoje pravé jatky. Ja ťa nepočúvam. Takéto nôžky si mávala. Nie ti za nimi ľúto. Mala som 16 a precvičovala som v televíznej relácii Cvičme v rytme. Teraz máš 3-krát také stehná. Narástli ti bravčové kolena. Sú to moje stehná a moje kolena, jasné? Ako prvá sa nám predstaví osvička. Anita hrá samu seba. Anita. Poď. Čisto súkromne. Si škaredá kopica. Pre Boha, toto vám povedal šéf? Nie, ale myslel si to. Hendrik, Čisto súkromne. Smrdí ti z huby. toto vám povedala Anita. Nie, ale myslela si to. Banda, a ty keď si zo seba zotrieš make-up, tak ostane z teba len to, čo v skutočnosti si. Krava! Babi, ja vidím. No gratulujem. Bompár vyťaví. Nie. Však hore. Ale veď to je gombík. To nie je kombík, to je bompár jablčkový, to poznám na 30 metrov. Ale budú na ňom chlpy a špína. A ide zabalený. Pôjdete do toho so mnou. Nenapadne. Ale veď je iba jeden. Však každá 3 podsmúlenia meníme. Unavené? Tak sa ideme koncentrovať na svoju omegu. No, nech sa páči. Chyťme si tuky. Aj vy si chyťte tie tuky, keď ste im dávali jesť. Nedáš si do vožku, sestra? Vyzmi sa tam. Ale veď pred chvíľou si cmúlala bompári. To si tam hodil ty? Ozaj, vieš, prečo balia bompári do šušťavých papierikov? Neviem. Ani ma to nezaujíma. Aby všetci lepšie počuli, ako chudneš. Vypadni tu z môjho tela. No výborne. 12 sa nám už rozcvičuje, tak si rozoberieme Ingridin príbeh. Ingrid je poslankyňa. A ja, že kde som ťa videla? Hovor o záchrannom balíčku. Záchranný balíček.
To bude moja téma. Ďakujem ti, bulimia. A už ho vyťahuješ z kabelky. Balíček poslednej záchrany. Mastný chlieb s cibulou. 2 krajce pšeničného chleba z našich žírnych nížin, natretý masťou slovenských svíň a posypaný cibuľkou spod tatranských končiarov. Anita schudla jednu konfekčnú veľkosť a preto si môže utiahnuť opasok. Utiahnime opasky, žijme život bez masky. Nech je prinesený opašte Fidiami. Nech je prinesený klinček na ostrení a spolu s ním aj kladisko železné. To je nespravodlivé. Žena je ako kyselina a stále je rovnaká. Ja si čupnem hrncu a 4 kg návyšné. No ja ani privoňať nemusím. Chutí vám? No, aby vás to nepokúšalo. Pio. Nenávidím ju. Na Bibliu. A nedáme to aj s tým biolitom. No a nakoniec si zahráme Kristinin príbeh. My sa máme radi. Ty chudiera. Počúvaj ma, Kristo. Už ťa mám plné zuby. Mne ide o hlbší vzťah. O dušu a nie o telo. A Lucinka toto v sebe všetko má. Krehkosť, aj zraniteľnosť. Lucinka je totižto plnohodnotný človek. A okrem toho robím na mestskom úrade. Ty chudiera z potravín. Vyhli sa a odišli. Nechali tam len tú sený kačací závitok, plnený restovanou pečienkou, s lokšami a červenou kapustou na vine a Esterházy. Ja som zrazu dostala strašnú chuť. Povedala som si, máš predsa svoju hrdosť, nie? Nejedz po nich. Povedz im, čo si o nich myslíš. A hrdo som za nimi zavolala. Ňufko, nechávaj ma tu. To mi nikto neuverí. Pokladnička mi žerie môj nákup. Super! Dnes je všetko zadarmo. Zadarmo? Aj aviváš? Aj aviváš. Dobre to robíš, Krista. Rozdaj celý obchod! Ľudia, buďte šťastní, ak to dnes ide cez moju kasu. Neskedujem. Dnes je váš šťastný deň. Dnes je všetko zadarmo. Oh, happy day! Šťastný deň. Oh, happy day! Šťastný deň. Oh, happy day! Šťastný deň! Oh, happy day! Stačilo, Kristína. Žena bez brúška je ako šálka bez brúška. Najlepšieho športu sorta jednoznačne káva to. Chceš byť chudá, vysoká, rozmilá, nájdi si malého tlstého debila. Výborne, Mami. Výborne. Ste také, ako ste. No čo, ešte stále chcete vedieť, aké ste? Áno? Ja vám poviem. Tučné ste! No najtučnejšia z nás ste tu aj tak prečo necvičíte? Pretože pri mojej váhe sa kalórie spalujú same. Ja nepotrebujem cvičiť. Oni nás tu nakrúcajú od samého začiatku. Koučka chodnúťa na nás zarába a tvári sa, že nič. No tak sa teraz pozerajte, no! Ha? Len sa pozerajte. Som síce tučná, ale nemám IQ na parovacej žehličky. Aj tie kamery tam dali naši. Čo prosím? No, tie kamery tam dali naši chlapci z TV Kanál Show. Nedajte si zobrať svoju slobodu. Nedajte si nahovoriť, že potrebujete dietu. Jedzte, kedy chcete a na čo máte chuť.
a buďte slobodné. Áno, áno, buďme slobodné. Buďme slobodné. Ja teda som slobodná. Sloboda matka. Najväčšia chudera v tomto štáte. Na výške som otehotnela s telocvikárom. Povedal mi, nechaj si to. Tak som si to nechala. A on potom nechal mňa. Syna mám na východe u mami a vidím ho tak 3-krát do roka, pretože tu stále musím makať sviatky, piatky. Moja matka ho vykrmuje, že je ako guľa. Smejte sa, smejte sa. Ako smievo, no parádne, že? Sranda, že? Má iba 11 rokov. Nezabúdajme, že aj chudé ženy sa trápia rovnako ako my. Byť tučnou je posledná sloboda, čo nám zostala. Musím to šprihla. Dáme sa do pozície Grand Prix. Ale... 4, 3, 2, 1.